Keď viem používať fotoaparát, fotím nohy. Zdá sa to asi trošku zvláštne, ale zdajú sa mi originálnejšie a zaujímavejšie ako fotky od pása nahor. Milujem fotky bosých nôh, nôh v bazéne a nôh na lúke. Proste fotky nôh. Ani neviem prečo, ale skutočne sú o dosť originálnejšie. To bol možno aj taký prvý podnet, kedy si rodičia uvedomili, že niečo so mnou nebude asi v poriadku, že som trošku zvláštna, trošku divná. Možno ani nebolo také prekvapujúce, keď zistili, že som lesbička. Mamka síce má trošku problém sa s tým vyrovnať dodnes, ale otec to zobral celkom realisticky. Myslím, že to trošku očakávala, že som to tak v duchu očakávala trochu aj ja. Mamka je veľmi pobožná, mnoho nocí preplakala. Otec nie je až taký konzervatívny, takže to bolo dosť ľahšie. Ak mám pravdu povedať, tak myslím, že do dnešného dňa sa mamka za mňa hanbí. Ale proste, to som ja. Som taká, aká som. Bohužiaľ, Mina nebola jediná, kto s tým mal problém. Babi sa mi otočili chrbtom a vtedy som zistila, že moje skutočné kamarátky asi nie sú tými pravými. Asi si mysleli, že ich znásilním alebo čo. Skutočne ma to dosť dlhý čas zraňovalo. Ale povedala som si, že musím byť taká, aká som a to, že ľudia podceňujú takých, ako sme my. Proste si myslím, že sme úplne normálni ľudia, ale neviem, prečo by mali mať proti nám predsudky. Mňa mám to neuveriteľne rozčuliť, akí sú ľudia nechápaví a s akými predsudkami idú do stretnutia s nami a keď sa dozvedia, aha, ty si lesbička. Ale už si ich nevšímam, nech si šuškajú, čo chcú v podstate mi je to už jedno. Som proste Kristína, mám 20 rokov a rada fotím nohy a som lesbička. Občas to znie trochu zvláštne, ale niekedy je lepšie, keď to poviem takto na rovinu. Ľudia môžu mať z toho trošku strach, môže sa im to zdať trošku divné, ale je dobré, keď to vedia hneď od začiatku. Mám napríklad strašne veľa kamarátov, ktorí sú tiež len chalani a na začiatku si mysleli, že by sme možno mohli byť viacej ako kamaráti, ale keď počasie zistili, že som lesbička, tak si prestali robiť nádeje a vtedy je všetko v pohode. Myslím, že chalani to berú o dosť lepšie ako baby. Bohužiaľ, to však neplatí na idiotov, ktorých samozrejme nepočítam medzi svojich priateľov a kamarátov a s ktorými sa samozrejme stretávam každý deň na ulici a ich typické pokríky, nadávky. Niekedy je to skutočne drsné. Napriek tomu môj prvý vzťah bol s chalanom. Bol síce trošku nemotorný, ale veľmi milý. Ale bohužiaľ mala som ho rada iba ako kamaráta. Aj keď ako prvý u mňa prejavil záujem. A tak sme spolu začali chodiť. Približne po 2 mesiacoch sme sa z mojej iniciatívy rozišli. Myslím, že iné východisko sa nedalo brať do úvahy. Až časom som prišla na to, že to práve sú ženy. A keď sa tak spätne uvedomím, tak som to vedela asi od začiatku, už od malička, lebo všetky tie veci, ktoré som robila a
to, ako som sa správala, nasvedčovali, že ma čaká asi trochu iná cesta. Proste som to vedela, ale nevedela som, ako to povedať. Ako si to priznať asi sama pred sebou. Asi to bol ten najväčší problém. Prvý lesbický bosk som mala s najlepšou kamarátkou. Celé som to vnímala trochu inak. Ako by mi to práve vtedy doťuklo. Čo znamená aj tie celoživotné pocity. Že som na babi. Samozrejme, často som si začala uvedomovať, o čom to je a verte mi, nie je to také rúžové, ako by sa to mohlo zdať. Dobrý rok alebo dlhšie som sa snažila vyrovnať s tým, že sa mamka trápi a nechcela som ju ublížiť. Ale nakoniec som sa chtiac či nechtiac definitívne zaľúbila do kamarátky. No a tá ma v šoku odmietla. Myslím, že doteraz neverí, že som to myslela vážne. Rana sa mi však počase zahojila a našla som si nových známych a priateľov, s ktorými teraz strávim čas. Myslím, že tí mi absolútne rozumejú a vedia sa vcítiť aj do mojich pocitov. Dokonca neskôr som si našla aj svoje prvé dievča. Zoznamil nás jeden spoločný známy. Bola milá, ukecaná a stršala z nej taká pozitívna energia. Taká pekná aura, či charizma, alebo ako to nazvať. Dohodli sme si rande v jednej kaviarni na kraji mesta a tam sme sa stretli. Pila až nezralo veľa kávy a bola otvorená. Myslím, že až priveľmi. Rozprávali sme sa niekoľko hodín a stihla mi povedať, myslím, úplne všetko. Nie len o sebe, ale aj o iných ľuďoch, o svojich priateľoch a rodine. Išla som odprevadiť až pred jej byt a tam sme chvíľu stáli a rozprávali sa. Som pár vetá im poďakovala za príjemné popoludnie a dúfala som, že to nebude to posledné, čo sme spolu strávili. Na chvíľu nastalo trápne ticho a potom ma poboskala. No a dnes, to už budú 2 roky, čo sme spolu. Myslím, že sme skutočne šťastné.